u nás si nemusíte vyberať medzi kvalitou a cenou. A preto cez víkend v Lidli chladené kurča iba euro 49 za 1 kg. Prací prášok Formil 30 praní len 2,49 a hrejvá deka Meradiso iba 7,99. Opäť sme od vás získali ocenenie Best Buy v hlavnej kategórii za najlepší pomer ceny a kvality. A už štvrtý rok v rade ste si nás volili za najlepšieho obchodníka. Ďakujeme. Lidl, správna voľba.